Ahojte priatelia, srdečne vás vítam v ďalšom videjku zameranom na mobilitu hrudníka a ramien. Takže poďte sa postaviť, predložiť chrbticu, trošku potvoriť ramená a zamerať sa na dýchanie. Ak chcete, zatvorte si oči a poďte s nádychom dýchať klasicky do bočných rebier, prípadne až zadných rebier, hrudného koša, takže sa s nádychom rebrá rozpínajú do všetkých strán, nedvíhajú sa nám ramená. A len si navnímaj, ako sa dnes máš v oblasti hrudníka, ramien, ako sa ti dýcha. Je táto oblasť u teba aktuálne stuhnutá, alebo cítiš sa tu fajn? Budeme robiť teraz také testovacie cvičenie na bránicu. Chyť si pravú stranu bočných rebier a 3-krát nadýchni a vydýchni s vedomím, že chceš rozpínať len tieto pravé bočné rebrá, takže nie až tak ľavé. Je to také trošku iné, ako sme možno zvyknutí. Skúste tomu dať plnú pozornosť. Nádych sa rozpínajú voči mojej pravej ruke a výdych zase uvoľnia. To isté urobíme na ľavú stranu. Chyť si ľavé bočné rebrá. Ramená sú uvoľnené a 3 nádychy do ľavej ruky. Výborne. Začni sa koncentrovať naplno, nádych na seba. Dopraj si týchto 15 minút naplno pre seba. Tak, pánva je neutrálna, vrcholčok hlavy ťahám k nebu, ramená od uší. Ideme do pozície čašníka, kedy sú lakte pod ramenami, s nádychom ich predlaktia otvorím do strany a s výdychom vrátim späť a pritom zagulátim tú hrudnú chrbticu. Takže s nádychom ideme do jemnej extenzie chrbtice a s výdychom do flexie, ale prosím, držte pánvu a stretela stabilný, takže nádych, jemný záklon a výdych, predklon. Lakte skúste mať také akoby prilepené až na tela. S nádychom sa tie ramená krásne otvoria do strán a výdych, vrátime späť. Nádych, otváram a výdych, zatváram. Poď ešte jedenkrát, nádych, otvorím a výdych zatvorím a s ďalším cvikom sa začneme rolovať až dolu k zemi. Môžeš cupitať ako ja, pochodiť po nohách alebo akokoľvek, ruky spusti k zemi. Potom zapoj brúško a stavec postavci sa vyroluj zase hore. Takže poď ešte párkrát, nádych, predĺženie, výdych, prvá ide brada, krk, hrudník, driek, teda spodný chrbát, kolená pokrčené, prosím. A cestou hore idem v opačnom poradí. Spodný chrbát, hrudník, krk a hlavka na záver. Takže nádych je hore, na výdych stávec, postavci dolu. Nechajte si pokrčené kolená, nech sa vieme viacej uvoľniť aj v tom spodnom chrbte. A stávec, postavci zase rolujem hore. Výborne. Teraz si vyšliapneme ľavou nohou dostatočne veľký krok dozadu. Pravá noha je vpredu pokrčená v kolene a ľavá ruka ide robiť 4 krúžky smerom vzad. S tým, priatelia, ale že hľadám naozaj svoj maximálny rozsah hore v nádychu v ramene, počkam tam chvíľku a výdych, dokončím krúžok. Skúste sa nehýbať v hrudníku, v strede tela a takisto často, keď nemáme dostatočnú mobilitu ramena, tak kompenzujeme ten pohyb v krku. Skúsme v krku sa nehýbať. Ideme ďalšie 4 krúžky, ale pridáme aj hrudník, čiže s výdychom sa jemne vytočíš v hrudníku doľava. Super, takže nádych hore. Nohy sú stabilné a výdych rameno, robí to isté, ale pridáš hrudník, jemný twist doľava, panva stabilná, nádych hore, výdych dozadu a ešte jeden, nádych hore a výdych vzad. Ideme ďalšie 4 razy to isté a pridáme lunge dolu, nádych, ťuk koleno k zemi a výdych ruka s hrudníkom, to isté, nádych, ľavé koleno k zemi, výdych, dokončím krúžok, ešte 2. Nesústreď sa len na tú nohu, vnímaj celé telo komplexne, s najväčším dôrazom na rameno a hrudník. Výborne. Potom si tú zadnú nohu daj kolmo na prednú a daj si pravú ruku za chrbát a ľavú ruku upažím, nádych a s výdychom ide hore ponad hlavu do úklonu. Natiahnem si pekne tú bočnú stranu hrudníka, čiže nádych späť a výdych hore, až sa pozri hore po tú ruku. Skúste mať nohy stabilné, silné. Robíme 5 opakovaní a robíme veľmi dôležitý pohyb v hrudnej chrbtici, čo je laterálna flexia, teda úklon. Už sme robili predklon, ešte neskôr budeme robiť rotáciu. Všetko veľmi dôležité a výživné pohyby pre našu chrbticu na každý deň. Dokonči si 5 opakovaní, daj si chodidla rovnobežne so sebou, široký stoj
A pod nádych ruky nahor a s výdychom sa budeme predkláňať cez boky, priatelia, ale cez boky, tak, že bude vystretý chrbát rovnobežne so zemou. Nádych. Nájdi opäť rozsah v ramenách a výdych sa predkloň cez boky a zapáš ruky dozadu. Ak je to pre teba náhodou náročné, trošku pokrč kolená. Opäť nekompenzuj to krkom. Keď ideš dolu, neťahaj sa dolu krkom. Ťahaj vrcholček hlavy vpred, kostrč vzad celý čas. Takéto vedomé natiahnutie chrbtice chceme stále držať. Takže nádych ruky hore, ramena stále jemne od uší, výdych dozadu. A ideme robiť také malé zapážovanie, také pulzy. Hľadáš zase rozsah v ramene, používaš pekne svaly paží a na každý puls robíš výdych. Daj si takých 8 až 10 opakovaní, potom pokrč mierne kolená a vyves sa do hlbokého predklonu. Uvoľni si v ňom hlavu, ruky, ak chytia zem, alebo možno nejaké bloky, knihy, ak nevieš ísť až k zemi. Nechaj ten chrbátik úplne v tom predklone uvoľniť. Tak. Potom mierne pokrč kolená a zase sa stavec postavci, vyroluj hore a to, čo sme robili na túto stranu, ideme na druhú, takže teraz pravá noha bude vzadu. Postav si pevné chodidlá, ak sa dá obidvoma petami na zem a ide pravá ruka nahor, nádych, hľadám maximálny rozsah a výdych, dokončím krúžok. Hrudník, brúško, panva stabilné, pozerám sa iba vpred, krk stabilný a nádych, maximálny rozsah a výdych, dokončím krúžok. Nádych hore a výdych vzad. Super, pridávame ďalšie 4 razy, jemnú rotáciu hrudníka vpravo. Takže práva ruka nahor, nádych a vytočím sa jemne doprava, výdych. Zase stabilita nohy, panva. Nádych hore a výdych. Výborne, priatelia, ideme aj tie 4 výpady, takže nádych, koleno k zemi a výdych, dokončím pohyb. 3. Pekný plný dých, nezabúdaj dýchať stále do tých bočných rebier. Mobilita, cviky na mobilitu hrudníka ramien nám krásne zlepšujú napríklad aj naše dýchanie. Takže ideme zase do bojovníka 2. Daj si ruku za chrbát a teraz ide pravá ruka hore do úklonu. Nádych sa vrátiš a výdych do úklonu hore ponad hlavu. Nádych späť a výdych hore. Nádych späť a výdych hore. Nastav si nožky zase do širokého stoja. Výborne. Opäť sa predkloním cez boky, takže chrbát bude rovnobežne so zemou, ale teraz budeme robiť upažovanie. Nastav si lopatky smerom hore, ramena od uší a upažím s výdychom a nádych spojím dlane, až zatlačím do seba. Výdych ruky hore, nádych dolu. Priatelia, nehýbu sa nám nohy ani trup, hej, poďte len cez lopatky a cez ramená. Hľadaj, aký tu máš rozsah cez ramená. Je to v pohode pre teba? Ak hej, ďalší krát si môžeš v tomto cviku pridať kľudne dvojkilové činky. Výdych hore, nádych dlane, spoj do seba, výdych zvýhnem. Zase v krku žiadny špeciálny pohyb. Výdych a nádych dolu. A potom uvoľním ruky na zem. Opäť som vo veľkom predklone, ako pred chvíľkou, ale tentokrát kto chce a môže. Chytí si vzadu členky alebo lítka a pritiahne sa bližšie k tým nohám. Uvoľni si úplne, prosím, krk. A potom pokrč kolená. Zase sa vyroluj hore. Pekne do stoja na šírku bokov. A budeme robiť drépy. Takže predstav si, že sa chceš posadiť dolu na stoličku s nádychom a zdvihneš pritom ruky smerom hore a s výdychom sa vrátiš a dokončíš krúžok ramien. Opäť pozor na ten krk. Kolená mi smerujú celý čas priamo dopredu. Nádych, idem dolu. A výdych hore. Aj keď sa vrátim hore do stoja, pekný stoj so zvedomením stredu tela, optimálnym nastavením klbov. Výborne. Jemne sa posáď, akoby
do takej neutrálnej panvy a prepleť si prsty na rukách za chrbtom. Udrž si prosím ale pevný stred tela, aby sme sa neprehýbali v spodnom chrbte. Ideme si uvoľniť krk, len sa pozri doprava, nádych stred a výdych, pozri sa doľava. Držte prosím ramena naozaj také stabilné, že sa v ramenách nehýbeme. Ešte raz vpravo aj vľavo. Tak. Potom ruky trošku zmeníme, chytíme si vzadu lakte. Neprehni sa v spodnom chrbte a teraz úklony krku. Doprava, výdych. Nádych streda, výdych doľava. 4 takéto opakovania. Uvoľni si trošku svaly na krku, ktoré môžu byť preťažené, ak máme preťažené ramená. Výborne, pošúchaj si dlane, ak chceš, a polož si ich na kríže prstami dolu a urob ešte 3 krúžky v krku jedným smerom a potom druhým smerom, tak aby to nebolo bolestivé, aby to bolo príjemné a aby sme sa príliš nehýbali v ramenách. Tak, dokonči si aj 3 krúžky pomalinky svojim vlastným tempom, druhým smerom. A teraz budeme robiť veľmi zaujímavý pohyb a to budú krúžky v hrudníku jedným smerom. Panva je stabilná, v krku sa nehýbeš a začneme krúžiť hrudníkom dopredu a dozadu. Viem, že vyzeráme, ako keby sme sa ocitli na hodine brušných tancov, ale mám veľmi rada tento cvik na práve mobilitu a také rozmasírovanie hrudnej chrbtice a celého hrudníka. Takže poď niekoľko krúžkov jedným smerom a potom taký istý počet druhým smerom. Vnímaj, ako sa v tom máš. Tak. Teraz budeme robiť rotáciu hrudného koša, ale so stabilnou panvou a stredom tela. Dáme si ruky za uši. Ukážem len rotácia doprava, ale budeme aj k tomu dvíhať práve koleno hore. Takže vytočím sa vpravo a zdvihnem práve koleno na výdych. Výdych do strany, nádych sa vráť. Ramená ťaháš od uší a stále sa ťahaj vrcholčekom hlavy hore k nebu, hej? Takže výdych do strany a späť nádych. Drž pevný stred tela, nehyb sa príliš v bokoch a v panve. Poď to urobiť len v tom hrudníku. Potrebuješ na to aj samozrejme silné brúško a panvové dno. Ešte poď výdych a uvoľni si ramená 3 krúžkami vzad. A zopakujeme si to isté na druhú stranu. Takže výdych doľava. A zdvihneš pri tom ľavé koleno. Výdych, nádych späť, výdych vľavo. Stále sa ťaháš vrcholčekom hlavy hore. Výdych. Výborne. To je ono. Nechceme mať takýto kolaps, hej, v bokoch. A poď ešte výdych. Tak. Super. Uvoľni si ramená 3 krúžkami opačným smerom, teda vpred. Nech sa nám tam nehromadí napätie. A ideme teraz do dosky, do pozície dosky, čiže buď na podložku alebo bez podložky, to je jedno. Nepôjdeme moc ďalej na zem a ideme aktivovať svaly okolo lopatiek. Čiže akoby skolabuješ v lopatkách a potom sa vytlačíš od zeme hore a zapojíš svaly okolo lopatiek. A spevni ramená, hej? Nehybte sa krkom, nie hlavou. Takže nádych dolu. Výdych hore. Ak je to pre vás ťažké, môžete to robiť aj v pozícii na 4. Hej? Ideme ďalší cvik. Doska, kedy ťukáš rukou na protiláhle rameno. Daj si takých 8 až 10 opakovaní, vždy to urob s výdychom. A chceme tu, priatelia, testovať stabilitu toho stojného ramena. Hej? Tá jedna lopatka je stále vytlačená smerom od zeme. Veľmi, veľmi silné rameno. A zdvihni sa už do striežky. Kľudne s pokrčenými kolenami a vráť sa do dosky. Nádych. A do strechy, výdych. Výborne. Takže toto je veľmi pekný cvik na test sily a mobility ramiena hrudníka. Nádych doska, výdych strecha a ťahaj hrudník k stehnám. Zase, ak je to pre teba náročné, v streche si pokrč trošičku kolená. Neťaháme to krkom. Skúste si to všímať, či nepresilujete zbytočne krk. Nádych doska, výdych striežka. Nádych doska, silné brucho, výdych strecha, ostanem v streche, párkrát si poprešlapujem nohy, len uvoľním zadok, boky a potom prešlapujem rukami ku chodidlám, uvoľním krk a stávec postavci sa dorolujem do stoja. Výborne. A len vytiahni ruky hore k nebu a s výdychom vytras celé telo
Naozaj, hoci ako v tom vyzeráš, úplne sa vytraz ešte 2-krát. Akékoľvek napätie tam možno ostalo v tele, vytraz. A ešte raz nádych hore. A výdych. Výborne. A napriam sa, spevni sa, ramena uvoľni od uší, pevné telo, zatvor si na chvíľočku oči a len si prosím navnímaj, ako sa máš v oblasti ramien a hrudníka, ako sa ti stojí, ako sa ti drží telo, či sa niečo zmenilo, ako sa ti dýcha. Tak, a potom dlane spolu. Ďakujem, priatelia.